Ako čárovi zabudla na význam metafor. To som tak sedela vo svojej izbe a pozerala som sa do zrkadla, keď som chcela navštíviť Vegi. Vyšla som z mojej izby a podišla som k jej dverám a zakopala som. Vegi ma pozdravila. To som jej tak povedala, že už som dlho neriešila metafory. Vegi mi na to nepovedala nič, ale vedela ma pochopiť. Vyšla som z hotela a práve išla do úvah, ale odrazu, ako by som zabudol, čo znamená. Chcel som si to narýchlo vybaviť jej symboliku v hlave, ale mala som tam okno. Ako by som absolútne zabudla, čo prezentujem. A tak isto to bol aj s vajciami, s Fárikom a Melónmi. Všetky metafory sa mi dostali vonku z hlavy. Bola som trochu z toho smutná, ale stále som sa snažila spomenúť na význam metafor. Po 10 minútach snažiť sa spomenúť na význam metafor som sa vrátila do hotela. Všimol si ma Lucifer. Videl, že som smutná a tak sa ma spýtal, Čáro, z čoho si tak smutná? Zabudala som, čo prezentujú metafory. Odpovedala som trochu smutná. Mám pre teba riešenie. Lucifer išiel do svojej izby a vybral fľaštičku. Toto ti osvieži pamäť. Vypila som ju a v tej chvíli som už vedela význam metafory. Konečne som si zase pripadala ako dospelá. A tak som mu poďakovala a bola som rada, že znovu chápem metaforám.